Milí kamaráti, priatelia, fanúšikovia našej kapely Kolárovci, je tu skvelá pozvánka na Kolárovci Amfitour 2021. Priatelia, srdečne vás chceme pozvať 37. do Pezinka. 22.8. budeme na Amfiteátri v Martine, 22.8. Amfiteátri Martin. Áno, 31. augusta, 31.8. budeme v Lučenci, takisto na Amfiteátri. Pevne verím, že vy, ktorí ste blízko okolí, tak prídete sa na nás pozrieť. Všetky vstupenky v online priestore si môžete zakúpiť na stránke www.ticketportal.sk. My pevne veríme, že sa to podarí uskutočniť a všetci sa na vás tešíme. Pozdravujem vás, kapela Kolárovci.